Ahojte, dneska vám porozprávam o gréckej Atlantíde, o skutočnom príbehu mesta Helike. Helike bolo dôležité antické mesto v starovekom Grécku a preslávilo sa ako náboženské a politické centrum. Najmä sa však preslávilo svojim tragickým zánikom pri zemetrasení a tsunami. Poloha je severne od Peloponés pri pobreží Korinského zálivu v blízkosti dediny Rizomylos. Mesto Helike mal vrchol rozkvetu v 5. storočí a začiatkom 4. storočia pred našim letopočtom a bol súčasť Achajského spolku, čiže mal silný vplyv v politike. Hlavný boh bol Poseidon, čiže boh mora a zemetrasení. A každoročne sa tu konali náboženské slávnosti a hry. Mesto malo vlastnú mincovňu a bolo taktiež prístavom. Toto staroveké mesto zaniklo v zime 373 rokov pred našim letopočtom. Najprv bolo silné zemetrasenie, ktoré spôsobilo zrútenie viacerých budov a potom nasledovalo tsunami, ktoré zaplavilo celé mesto. Mesto zmizlo pod bahnom a vodou a nikto ho staročia nenašiel. Mesto bolo objavené až v roku 1290 vďaka archeologickému tímu. Pozostatky mesta neboli nájdené v mori, ale pod vrstvami pôdy pri pobreží. Dnes jeho ruiny slúžia pre geológov, ktorí skúmajú spojenie zemetrasení a tsunami. Dôležité nálezy boli mince, keramika a stavby z klasického obdobia. A zaujímavosti na záver, mesto zmizlo len za jednu noc, čo viedlo k mýtom. Rybolovci v minulosti vraj nachádzali bronzové sochy pod morom. Podľa antických textov obyvatelia počuli hrmenie z podzemia pred zemetrasením. Po stáročiach bolo toto mesto považované len za legendu. Toto bolo všetko o starovekom meste Helike. Dúfam, že ste sa niečo nového dozvedeli a ďakujem vám za pozornosť.